Ja nestojím za svojím slovom. Ja tu vás názorne dokumentujem to, jaký tu máte folder a zrazu zavádzate nenormálne poriadky na reklamácia. No, to tu nám hrávané máči. Prečo nechce pustiť toto pána? Miro, s ním sa nebal. A s vedením, tu je oboď číslo 1 robí schôdzu. Nech mi ukážu všetci pozvánky. Schôdza bude aj bez nich. Proste tu máte nenormálny folder. Robíte si čo chcete a zrazu idete robiť poriadky. Tak prečo to neurobil vtedy? Vtedy povedal, že som 90 rokov bol podvodníkom, členom a mohol som si chodiť. Proste si tu robíte, čo chcete. Mám vám pripomenúť posledný príklad, ako ste šachovali Striedovom na mape? To bola náhodou chyba. Náhoda chyba? Zavadzanie, umyselné zavadzanie. Keby bolo umyselné zavádzanie, tak to zmení dneska ráno, lenže už to bolo zmenené 2 týždne. Zhodou okolností. Nič nezaujíma ma dedina Drienov, kde sme dvaja členovia. Lenže bolo to zmenené pred viac týždňov. Áno, a sa to netýkalo minulých schôdzí. Presne vtedy, keď ste sa dozvedeli, že ja bývam v Drienove. Lebo doteraz ste boli, že som býval na Hotenskej škole. Ja neviem, to ste. Neviete, dobre viete. To vystapuje. Čo ste povedali? Čo ste povedali? Mám nahrávacie. Nech sa páči, pán Habanek. Podám trestné oznámenie ako na osa v nedeľu, tak dneska aj končím, idem na policiu a podám trestné oznámenie. Nech sa páči. Aspoň tu uvoľníš miesto. Ja som tu člen, tak jak von, takisto tu môžem stať, tu budem stať pri akváriu. Bez toho, aby som zasahoval do schôdze. No, ver si to, že nebudeš. Kto povedal? Ja. A vy ste čo? Ale vy ste kto? Vy ste tu host, tu je oboč číslo 4 robí schôdzu. Nie vy, ukážte mi pozvánky. Čo ste sa sami pozvali? Sami ste sa pozvali. Sused ma pozval. No, aj mňa sused pozval. Choď. Ideme tak, ako sme sa boli dohodli. Dobre, ja vám nahrávacie mám zapnuté. Čo? Dobre, Čiapko, choď. Dobre, čo povedal, lebo nepustíte. Povedali mi, že nemám pustiť. Kto to povedal? Kto povedal? Kto to povedal? Kto povedal? Povedz. Kto to povedal? Ticho buď. Čo mu strkáš, vieš, že toto on jak jeden debil každému predústav. Choď. Počkám to balášovi. A Ruti, hodí to na stránku. Áno. Ešte poradne, prosím, prečo to pána nechcete pustiť na schôdzu? Vždycky pán povedal, že on tu nepotrebuje. Teraz krútiš hlavu, ale takého debila pošleš na schôdzu. Ty to podráš voči celému výboru. Ty robíš podráž. Ty robíš podráž. Aby sme začali. Dobre, ale nahrávam. No poďte. Ja pieknem? Ešte raz sa pýtam, prečo tohoto pána nechcete pustiť. Čo bude robiť bordel a bude natáčať a neviem čo. Aj vy ste natáčali na prvej schôdze. Ale vy ste natáčali. Preto vy ste rýchlo išli po kameru, lebo my sme natáčali. Áno. Dobre, keď sa to natáčalo na šlóke, bude sa to aj teraz natáčať, alebo nebude to, čo si odhlasuje členská schôdza. Pýtam sa, aký máte dôvod ho nepustiť dnu. To mi povedal, že človek z disciplinárky mu bol zakázal. Dôvod. To je Preukázal nemá napísanú adresu. napísanú adresu. Preukázal má napísanú adresu. A účastnú má čo? Ešte raz sa pýtam, na čo ste tam napísali občanský preukaz? Na okni je čo napísané? Upozornenie s červeným. Členský a občanský preukaz. Áno, malo by sa to zhodovať. Tak buďte si láskaví a nerobte tu inflaciálne pokusy staviť ľudí pred týmto. Tak ste tam napísali pred chvíľočkou, to pretraktoval váš odjezd, občanský preukaz je na to, aby sa porovnalo. Ak je občanskom preukaze ale sa a vkladajú sa do tohto bodu, o čom sa tu máme? Idem volať teraz. Natočíme to do televízie. Škoda, bude to mať 2 minúty raz tak. Schôdzu nerobíš ty. Schôdzu nerobíš ty. Ja robím schôdzu. Nie, ty nerobíš, ty si host. Ale pán Pilar Kalo vypadne, pretože chceme začať schôdzu. Volám televíziu. Môžeš ti volať aj starú bašku.